Vieš, že to je tá vízia, tá záležitosť, že viem, že teda minimálne nejakú hodinu treba prechodiť denne. Že niekedy mám pocit, že keď sme v tom, tak to možno nevnímame až tak desivo alebo hrozivo. A môžem to povedať preto, že v tom divadle pracujem len 15 rokov a zažila som rôzne výmeny rôznych generálnych riaditeľov za rôznych politicko-vládnych štruktúr, kedy je vlastne dôležité sa možno vracať k sebe a ísť do nejakého úniku. Teraz je na to modné slovo, som pochopila, eskapizmus, ano, že? Ano. Ahoj, tady Petr Michálek, vítám vás u dalšího dílu podcastu Kam jdeš, který z hosty natáčím venku, při chůzi a bez jediného střihu. Dnes s ředitelkou činohry Slovenského národného divadla s Miriam Kičiňovou. Možná si vzpomenete, že jsem před nějakou dobou točil rozhovor s bývalým ředitelem Slovenského národního divadla Matějem Drličkou. Jaký je to přesný díl, si nevybavuju, můžete si ho dohledat a mimochodem při té příležitosti mi můžete dát like nebo odběr, mě to moc pomůže při přípravě dalších dílů. Ale teď jsem se Miriam ptal na tu opravdu aktuální situaci nejenom na slovenské politické scéně, ale především jak je na tom kultura na Slovensku. A zajímal mě i ten vývoj například prohlášení před představením herců, protože ono je to vždycky zajímavá situace, když se chcete nějak politicky vyjádřit a zároveň jste ve veřejné kulturní instituci, kterou řídíte, za kterou zodpovídáte. A jedna z otázek, kterou jsem tím pádem Miriam i položil, je, nakolik ona vnímá to, že zachraňuje situaci a kdyby odešla, tak je tam někdo jiný a tím pádem to je ten argument, proč zůstat a nakolik má chuť se na to vlastně všechno vykašlat a jít do lesu, poznávat sama sebe, jak potom vlastně jednu chvíli i zmínila. To je vždycky to dilema, před kterým člověk stojí a Miriam na to podle mě velmi zajímavě odpovídá, tato dramaturgyně a opravdu není ředitelka Slovenského národného divadla. Tak pojďte s námi. Miriam, a taky to mě hnedka zaujalo teda, že ty potřebuješ denně ujít 10 000 kroků? Ale tak, aby to bola pravda. Ja to tak mám nastavené, vieš, že to musí byť. Áno. Ale neznamená to, že sa mi to vždy darí. Vieš, že to je tá vízia, tá záležitosť, že viem, že teda minimálne nejakú hodinu treba prechodiť denne. Jo, no a tak schválně se zeptám takhle hloupě, a proč? Čeho tím chceš dosáhnuť? Lebo ja nešportujem. Nemám akoby vzťah k športu ako takému. Ano. A chôdzu vnímam ako adekvátnu alebo dobrú náhradu. A že mám pocit, že to dáva nejaký vlastne zmysel, že vychodiť sa z veci. Že to je taký, vieš, aj teraz, keď ideme, ano, tak mnohé terapeutické procesy s tým radi pracujú, že chodíš, alebo kouči s tým pracujú. Proste, a súvisí to s mozgom, to sa ti tak inak stimulujú proste všetky tieto hemisféry, alebo tie laloky mozgové a môže to k niečomu vraj produktívnejšiemu prispieť. No ty jsi skvělá, no já si to totiž taky myslím a proto tenhle podcast při chůzi. No a funguje ti to? Třeba když chceš na něco přijít, takhle, kdy ti to funguje lépe? Když se potřebuješ jako usebrat a stišit, anebo že ti z podvědomí, dejme tomu, vylejzají nápady při chůzi? Usebrat a stišit. To je to a ešte to takéto krásne slovo. Ja ani neviem, čím by som to slovenským nahradila. Usebrat. To už znie tak brutálne krásne. Ja už si to takto poviem, že idem chodiť, aby som sa mohla usebrať. Tak to je tá možnosť. A potom vlastne čas od času sa niečo v tej hlave akože aj zrodí, alebo sa minimálne vyplavia emócie. Aj na toto dosť, vieš, pomáha. Že aby človek prekročil od emočného k niečomu k riešiacemu. Ano, ano, přesně tak. A pak jsem měl druhou ještě motivaci, proč tenhle formát při chůzi, že jsem nechtěl s tím hostem být ve studiu a mít tam ten efekt toho červeného světýlka, kdy se mi leckdy stávalo, nebo i třeba jsem to zažíval na sobě, že se ten hest trošku jako změní, že ta atmosféra je najednou jiná. Že jsem chtěl jako co nejpřirozeněji, ale nevím, jestli v tomto novém formátu, kdy máme to GoPročko takhle před sebou, jestli to na tebe tak působí, tak se na rovinu ptám. Tak tu sú teraz také dve okolnosti, že áno, viem si predstaviť, že štúdio to je vlastne daná okolnosť a ako taký divadelník hneď pochopíš, že to je daná okolnosť a môžeš nejak začať fungovať. Hej, niekto viac autenticky, niekto, že tu mám vlastne taký herecký priestor. Aj napríklad teraz vôbec, akože neviem úplne, že či sa mám pozrieť niekedy, že do tej kamery, ale si hovorím, že veď tu treba vyťažiť to, že
iba ideme Přesně. týmto mestom. Niekto môže sa tak tešiť aj z nejakej architektúry, niečo okolo nás tak zavníma. A že vlastne tým, že sa musíme vlastne sústrediť vôbec, aby sme sa nepotkli, nenarazili do niekoho, takže nás to nutí byť asi viac takými samými sebou. Je tu tá väčšia šanca. No já ti moc krát děkuju. Tak ale abychom se teďka nebavili jenom o mém podcastu, ale děkuji ti za ten dramaturgický to jsem rád, že to takhle hezky zapadá do sebe. Natáčíme v Hronově, kde jsme oba dva v problémovém klubu. Ty tady nejsi rozhodně poprvé. Taky schválně hloupá otázka. Proč vůbec jezdíš do Hronova? Co ti to dává? Je to môj druhý Hronov. Ja už som dnes inak to, ja poviem, dnes som už absolvovala jeden podcast, kde som len sa vyslovila, že vlastne neúplne chápem, že čo sa dialo, že 95. ročník a že dobre, tak 90 by som ich nestihla, ale že to nezačalo skôr. Aha. A že to bola skôr akoby odvaha Teresky Ondrovej, že ma pozvala a zavolala. Že ja neviem, či by mne samej to napadlo a nemám na to odpoveď, že prečo nie. Ano. No ale to znamená, že ta odpověď na tu mou otázku je, protože tě pozvala Tereska? Pretože ma pozvala a prvý ročník bol taký, kde som sa vôbec zaoberala tým, že či je to formát, v ktorom sa dá cítiť komfortne, alebo mi svedčí, lebo som zvyknutá na tie slovenské komisie alebo poroty, kde sa rozprávaš primárne o inscenácii. A vnímam, že nie je to vlastne také jednoduché sa ako keby dostať do módu, že sa rozprávaš o inscenácii iným spôsobom, že sa snažíš nachádzať nejaké témy, ktoré v tebe vyvolá a ponúknuť nejakú optiku alebo nejaký svoj pohľad na tú danú tému, že to vlastne nie je ľahké. Takže ja keď som sem išla na tento druhý ročník, tak som sem išla s množstvom nejakých vnútorných obáv, že ako vlastne vstúpiť do tohto diskomfortu druhýkrát a urobiť si to komfortným. Zväčša vždy pomáha tá zostava ľudí, s ktorou som, takže ja som teraz viac v komforte ako v diskomforte s vašou zostavou. Teď to chci říct, že pro mě, já jsem vlastně dřív moderoval písničko, ten problémový klub, a teď jsem poprvé jako součástí a jedna z mých otázek byla, jestli tam bude Miriam. No a když jsem se dozvěděl, že jo, tak jsem říkal, no tak paráda. A diskomfort je komfort vlastně. Áno, tak už teraz po 4 dňoch sme vlastne teda za seba, viem povedať, v komforte viac. Úplně skvělý. Prosím tě, pojďme k hlavnímu tématu a to je situace na Slovensku. Já totiž jsem dělal před nějakou dobou rozhovor s Matějem Drličkou a jedna věc, kterou jsem se ho ptal, to si vybavuji, jaká je ta pozice z vašeho pohledu těch českých otázek? Jak jste na tom, to je hrůza a to. Nakolik už je to jako obtěžující, protože jsou to jenom ty otázky a sice podpoříme iniciativu toho štrajku a všechny tyto věci, ale pořád mám v sobě nějaký pocit, jestli to bylo jako dost. A jestli vlastně se nevměšujeme do něčeho, o co vy vůbec jako nestojíte. A jak ty to vnímáš ze své perspektivy, toto? Ja to vnímam, že to bola veľmi akoby podporná, stále je situácia. Zároveň mám pocit, že keď prídu tie otázky, že sú ďaleko viac ako keby starostlivejšie, empatickejšie. Že niekedy mám pocit, že keď sme v tom, tak to možno nevnímame až tak desivo alebo hrozivo. Že vlastne vďaka takýmto otázkam človek musí sám prísť k odstupu, aby vyhodnocoval, že v akej škále toho, čo zažívame, sa vlastne naozaj nachádzame. A zároveň ja nemám odpoveď na to, čo by teda malo byť to dosť. Či vlastne existuje v tejto situácii dosť, alebo nie dosť. Keďže sa to deje u nás, my sme si zvolili tých ľudí, hovorí to asi o nejakej časti spoločnosti, ktorá má radikálne inú predstavu ako tá druhá časť spoločnosti. A že čo nám to dáva za správu, ako sa v tomto máme zachovať a správať. Zároveň to vnímam aj, že čo nás to vlastne všetkých dokáže naučiť. No, než přejdeme k této otázce, protože to mě zajímá extrémně, co nás to dokáže naučit, tak prosím tě, dá se nějak říct, a abychom to třeba zúžili, tak pojďme do kultury jako takové, protože chápu, že jinak je to komplikovaná otázka. Jaký je teď úplně ten nejaktuálnější stav, srpen 25? Tak skúsim taký len krátky sumár. Asi sa podarilo vlastne vymeniť už všetkých riaditeľov zásadných kultúrnych inštitúcií, teda tých, ktoré voláme erbové.
Menia sa riaditelia aj v niektorých malých inštitúciách, ktoré vlastne patria pod ministerstvo kultúry. A teraz sa rieši napríklad zásadne fungovanie Fondu na podporu umenia. Teraz o chvíľu aj Kult Minor, ktorý má v správe Fond na podporu kultúry národnostných menšín. Aj tam už došlo vlastne k výmene riaditeľa. A teraz už niektoré divadlá cítia akoby reálne dopady nejakých rozhodnutí, myslím tie regionálne, ktoré v tej situácii predtým, aj keď boli veľmi podporné, lebo na druhej strane však Slovensko je malá krajina, my sa všetci navzájom nejako poznáme a nedá sa tváriť, že nevnímame, kto je v akom kontexte a každé to divadlo, každá tá kultúrna inštitúcia, každý ten jednotlivec má nejaký svoj kontext, ktorého vystupuje alebo vstupuje do tej problematiky a nejakým spôsobom v nej existuje a môže alebo nedokáže, nemôže, nechce alebo reaguje nejako. Takže vlastne teraz sa ukázala napríklad zásadná vec v podpore regionálnych divadiel, kde divadlám komisie prisúdili, odborné komisie nejaké normálne peniaze na vznik inscenácie, ale vlastne rada FPU tie prostriedky zminimalizovala a spaušalizovala na jednotnú sumu 2000 eur, za ktorú vlastne neurobíš nič z tej inscenácie. Dobre, preklad, hej, možno. Jasné. Čím vlastne sa nevyčerpala tá alokovaná časť, ktorá bola určená na podporu vlastne divadiel zriaďovaných a nikto nevie, že na základe čoho, prečo sa znížila tá suma, teda že mala sa znížiť tá suma, že je za tým nejaký hĺbší zámer, ako budú využité tie prostriedky, ktoré sa vlastne neprerozdelili. Či sa rozprávame o svojvôli rady FPU, ktorá zrazu môže rozhodovať, pretože tak boli uspôsobené všetky dané okolnosti. Takže to je vlastne jedna z tých ako keby najčerstvejších vecí, keď si už vieme reálne povedať, že to sa vlastne netýka len nás, ktorí sme akoby priamo zriaďovaní. Áno. Že my sa rozprávame predsa o vnímaní, nastavení a podpore kultúry ako takej. Áno. Že sa vlastne možno dotýkame aj rozpravy na tému vzťah štátu a samospráv. A čo to znamená, aké sú vlastne očakávania jednej skupiny od tej druhej. A akým spôsobom sa samosprávy zachovajú v tejto situácii. Takže že sa mám pocit, že dostávam ako keby ešte vyššie vlastne v tom dáždniku. Rozumím to, tak to děkuju moc. A chápu to správně, že tedy ten způsob, ta taktika je taková, že nikdo nic vlastně nezruší, ale udělá se to tak, že vlastně to nemůžeš udělat. Áno, v podstate na to je taká dobrá veta, že zákon sa tým neporušil, takže všetko je vlastne v poriadku, pretože je to v súlade so zákonom. Áno. Len to nie je akoby v súlade s nejakou zaužívanou praxou, v súlade s realitou. A áno, pritvrdzuje sa vlastne naratív toho, že aký druh kultúry má sám na seba zarobiť. A zložito sa vysvetľuje, že je typ komerčných umeleckých projektov, ktoré môžu byť kvalitné, a majú šancu si pýtať tak vysoké vstupné, že vedia byť dotované. Paradoxne napríklad také projekty pre deti, hoci im komisie nedali podporu, rada podporila, akoby nenavnímala ten rozdiel, že títo ľudia si tieto prostriedky dokážu vygenerovať, pretože robia aj mainstreamovejší typ umenia. Moja otázka je, chce sa tým všetkým povedať, že my teda všetci máme začať robiť nejaký druh mainstreamového umenia, aj kolegovia z nezávislého divadla a podobne? No, že čo sú to ako keby za tie otázky. A v zásade všetko je vždy v súlade so zákonom. Ten sa nikdy neporušuje, ten sa dodržiava, takže je to také rafinované a sofistikované. No a jak se to dotýká konkrétně Slovenského národného divadla a úplně specificky teda činohry, kterou ty řídíš? Dá sa to říct? Rozmýšľam, že ako to čo najzrozumiteľnejšie naformulovať, lebo si v ostatnom čase uvedomujem, že žijeme predsa a primárne vo svojej divadelnej komunite, rozprávame sa my, riaditelia a riaditeľky divadiel medzi sebou, divadelníci naprieč, voláme si s kolegovcami zo zvyšku Európy, kde to ako kto prežíva, komu sa čo te deje, lebo však nie je to len u nás. Nejak vnímame naše vnútorné pravidlá a procesy, s ktorými pracujeme. A ja zrazu nadobúdam pocit, že je to hrozne zložité vysvetliť našej bežnej diváckej verejnosti. Že ak sa niečo porušuje, alebo ak niečo nie je vlastne v súlade s tým, ako to má normálne fungovať, tak vlastne nás to nejakým spôsobom zasiahne. Ale ľuďom sa to môže zdať akoby úplne že normálno prirodzené. Hej? Že však všetko funguje, čo máte ozývať, vás platí štát, vy ho nemáte čo kritizovať. A zložito sa vysvetľuje, že
ale my sme tu vlastne tak trochu na to, aby sme veci zrkadlili, aby sme podávali nejakú správu o súčasnosti, nejakú reflexiu. Tá nemusí byť priateľná, nemusí byť vôbec milá. A je paradoxné, že štát môže platiť kultúru, aby nebola k nemu milá. A že je to vlastne paradoxne ako keby nastavený vzťah a to sa zložito ako keby vysvetľuje. Aj vlastne v SND je to rozpráva na tému peňazí, rekonštrukcií, voľby riaditeľa, riaditeľky Národného divadla. Má to ísť podľa konkurzu? Ako bude vyzerať ten konkurs? Udeje sa nejaký? Má to byť priame menovanie? Ako bude vyzerať vlastne tá miera zodpovednosti? Akým spôsobom nejaký pevnejší mandát dáva človeku, ktorý riadi inštitúciu k nejakým krokom? Ako naozaj ten človek pozná alebo nepozná procesy? Ako ich chce meniť? Takže to je všetko, čo nejakým spôsobom akoby človek vníma a pociťuje, že činohra sa vyjadruje slovom a to slovo je príliš konkrétne. Takže rozumiem, že pre mojich kolegov je akoby prirodzené sa vyjadrovať k tomu, čo sa deje, že tá činohra tak funguje, že kolegovia z opery a z baletu to takto nemajú. Nie je to proste v ich povahe ich umeleckého spôsobu vyjadrovania sa. Áno. Takže vlastne narážame na to, čo je politické, čo má byť apolitické, čo to politikum vlastne znamená, akým spôsobom sa tie súčasné témy majú alebo nemajú odrážať v tvorbe. Máme byť výkladná skriňa umenia, ktorá sa nedotýka reality, ale stále ponúka ako keby to hlboké kvalitné umenie. Ale ja neviem, či sa ono dá pre činohru bez kontaktu s tou realitou. Aj keď je to dráždivé, aj keď je to niekedy provokatívne. Ale neviem, či som odpovedala a či som sa tak... Určitě, velmi, velmi zajímavé. A když se zeptám na, takhle, nejdřív k těm hercům, je pořád pravda, já totiž nevím, jestli se pořád čtou ta prohlášení před reprízami a jestli stále platí to, já jsem někde četl tvůj výrok, že pokud jeden je proti při nějakém hlasování, tak se to nečte? Mali sme veľmi veľa fáz toho, ako vlastne pristúpiť k čítaniu vyhlásení. A že občas ja to tak musím dať aj na zem, že občas myslím, že moji kolegovia sa ocitali a aj so mnou pod nejakým tlakom a drobnohľadom, že ak činohra dnes večer niečo neprečíta, tak celý kultúrny štrajk vlastne neexistuje. Až sme sa chvíľu začali rozprávať o tom, že prepáčte, že ale to predsa nie je len o nás. Áno, boli sme medzi tými prvými, kde sa udiali zmeny vo vedení, nie akoby adekvátnym a transparentným spôsobom, veď to je fakt, proste to tak je. A môžem to povedať, pretože v tom divadle pracujem len 15 rokov a zažila som rôzne výmeny rôznych generálnych riaditeľov za rôznych politicko-vládnych štruktúr, takže sa na to pozerám akoby z pohľadu zvonka. Jo, to je dobré, no. Že nie je ani emotívne, ani nejak proste primárne nasredené, ale že ten spôsob je vždy rozhodujúci. Nuž. To znamená, že aj na nás bol v tomto zmysle kladený tlak, že sa to má, musí sa to. Ale aj súbor je predsa zostava ľudí s rôznymi názormi, s rôznymi politickými preferenciami, s rôznym akoby hodnotovým rámcom, čo nie pre koho viac, menej dôležité, k čomu sa vysloviť. Takže aj tie vyhlásenia samotné, keď to kolegovia kreovali, riešili, mali veľmi dlho rôznu podobu, aby som to upresnila, že bola to tá ako keby prvá fáza nejakého znepokojenia, ako tie kroky fungujú v našom obore a že sa stráca odbornosť. To je asi to, čo trápi všetkých najviac, že kto začína určovať, že čo je odborné rozhodnutie a čo je skôr mocenské alebo nejaké ješitné doslova až len preto, že sa môže. Potom kolegovia prišli do fázy, keď sme sa rozprávali o tom, že dobre, už sa niektoré veci zase zmenili v ďalších inštitúciách, že tie vyhlásenia sa zmenili na podporu iných kolegov z kultúrnej obce a iných inštitúcií. Rozumiem. Bola tam fáza, keď kolegovia čítali vyhlásenia v lekárskych plášťoch, pretože vtedy boli lekári v štrajku. Bola fáza, keď sme tie vyhlásenia venovali učiteľom. Bola fáza, keď sme ich viac venovali minoritám. A samozrejme, divadlo Činohra SND hrávame 6-krát do týždňa na 2 až 3 sálach. Takže to je nejaký reálny akoby objem času, že 6-krát do týždňa, v podstate 12-krát alebo 15-krát niekto niečo musí prečítať. A to sa nedá, že to robí vždy ten jeden človek. Jo. Niekto napríklad mal nastavenie... Na to je Ferman speciálny. Na to treba špeciálny Ferman a celý ten poradovník. Zároveň ten čas je dlhý a vy si vlastne prirodzene uvedomujete, ako aj dramaturg, aj herec je sám sebe často dramaturgom, že čo mu funguje, že vy viete, že nemôžete to čítať 5 minút, lebo vy strácate človeka a predsa cieľom je poslať odkaz
tomu človeku, ktorý sa díva a ktorý to s nami chce zdieľať. Takže sa vlastne aj prirodzene skracovali tie vyhlásenia, že zo strany a pol na stranu, 3/4 stranu, až prišli vlastne kolegovia do bodu toho incidentu, ktorý tak asi ako virál rezonoval, že sme tam mali istú političku. A kde sa to naozaj akoby rozoberalo spôsobom, že dobre, to sa už čítali v divadle kolegovci asi 6 mesiacov, no dlho proste, čo je naozaj že dlhý čas, keďže veľa hráme. A bolo treba to vlastne celé vyhodnotiť, že ja osobne si naozaj nemyslím, že je v poriadku po inom divákovi, diváčke v publiku kričať a bučať. Nech je to ktokoľvek. Ja si nemyslím, že to je správne. Dobre, možno za úplne iných okolností, keby tam sedel nejaký vrah, tak asi to riešime inak, hej. Ale my sme tam mali vlastne bežnú diváčku za všetkých špecifických okolností, ako sa tam dostala, a to nie je v poriadku. Mali sme nastavenie a rozpravu, že veď to vlastne legitimizuje ako keby kohokoľvek urobiť čokoľvek a strácať pocit bezpečia aj pre tých ostatných divákov. Takže to bola nejaká zásadná nutnosť vlastne prehodnotiť, ako to má vyzerať. Takže vlastne ostali na konci predstavenia iba 3 vety, na ktorých sme sa dohodli. Dohodli sme sa tak aj s vedením, že pre nás je jasné, čo hovoríme tými 3 vetami pre kolegovcov. Je to akoby jednoduchšie na tú organizáciu. A zároveň áno, mali sme rozpravy, či sa číta, či sa nečíta. Boli predstavenia, kde sa kolegovia ako keby v rámci väčšiny zväčša vždy uzhodli, že chcú čítať a riešili to s tými, ktorí boli v menšine, že ako sa to teda má pojednať. Boli predstavenia, kde tá myšlienka, alebo idea v tej inscenácii je tak silná, že pridať k tomu vyhlásenie považovali tí kolegovia za zbytočné, že to vlastne už nie je nutné, že my sme už všetko o tom, čo si myslíme, povedali počas 2 hodín. A je to dôležitý argument, takže to ako keby vždy vznikalo v takomto dialógu, že sa uzhodli. Ale bolo to právo väčšiny v nejakom ako keby normálnom mode a nastavení, aby sa každý mohol cítiť komfortne. Ten, kto chce odísť, sa má cítiť OK a nebyť účastný toho vyhlásenia. A keď sa kolegyne dohodli, že tak sa teda dnes nečíta, tak sa nečítalo. No, tak to respekt před tím dialogickým vedením celé té věci. Hele, a tvoje pozice je jaká? Vlastně vím, že to je intimní otázka. Že chceš, aby... Ahojte, čau. Že chceš... Máš vůbec tohleto v hlavě, nebo i tohleto čtu jakoby špatně, to případné dilema? Než aby to šlo úplně do kytek, tak bude lepší, když my tady zůstaneme a budeme se snažit alespoň v těch špatných podmínkách udělat něco, anebo ne, protože jde o princip, pojďme se na to vykašľať. Ja som životným nastavením určite nie radikál. Ja to neviem, aj keby som chcela. Neznamená to, že neviem klásť otázky, ktoré môžu byť môjmu okoliu nepríjemné, alebo že sa nechcem pozerať na niektoré veci tak, že niekomu to môže byť aj nepríjemné, že to zase je predsa profesná deformácia dramaturga, ale že mi nie je vlastný spôsob, že teraz proste sa my radikálne vymedzíme. Ja si nemyslím, že divadlo má v čase takýchto zmien padnúť ako keby na hubu a do tla, aj keď možno tie spôsoby riadenia nenapomáhajú tomu, aby sa udržiavalo v takej pôde. Že mám pocit, že pracujeme s kolegami, ktorí to divadlo budovali 60 rokov, že veď naša najstaršia členka a členovia majú 83-84 rokov. Oni tam prežili celý profesný život. To sú tí, ktorí vytvorili akože pojem činohra SND, vytvorili tú estetiku. Tí ľudia sú tí, ktorí tam majú zostať. To nie sú oni, ktorí majú odchádzať. A že ak sa má inštitúcia nejakým spôsobom obraňovať znútra, tak sa mi to zdá akoby zodpovednejšie a správnejšie, že kým je to javisko a my sa vyslovujeme slovom na tom javisku, tak to je vlastne ten náš priestor. To je ten priestor mojich kolegov, ktorí kým ho majú, tak je to v poriadku. Akože ja si nerobím ilúzie, keby sa rozhodla polovica súboru odísť. Sú to všetko slobodní ľudia, že by to zase túto krajinu až tak trápilo. Ja si nemyslím, že by nastal veľký proste teraz asi povyk pri zvyšku Slovenska, že čo sa to vlastne stalo. Asi by to bola chvíľková záležitosť, na ktorú by sa zabudlo a hneď by sa začalo prenahradzovanie ľuďmi. Tak prídu títo a možno by sa tam začalo robiť konečne to bezzávadové a nevyrušujúce divadlo, po ktorom vlastne všetci túžia. Ja to občas volám, že také wellness divadlo a to môže byť aj dobre urobené. Jo.
Takže nemám nastavenie, že súbor je ten, ktorý má radikálne odchádzať, Áno. aby to krešlo. Pretože to nekrešne, podľa mňa, podľa tej predstavy asi, ako môže mať väčšina ľudí, že mohlo by nás to aj prekvapiť. Zároveň, ešte nikdy sa to neskúsilo, takže tie možnosti sú vlastne stále tu. A je to o vlastnom rozhodovaní sa ľudí, že ako. Jo, ale nutno teda podotknout k tomu, že vy teda opravdu bezzávadové divadlo neděláte. To je, jako myslím, dost podstatné v tomhle kontextu říct. No tak pojďme k té otázce, kterou ty sama si řekla. Jaké je z toho ponaučení? Ponaučenie je, ako neľahké je žiť demokraciu. Napríklad celá táto časť, alebo tá práca s vyhláseniami a s tým, ako sa to má, ako sa to nemá, alebo s rôznymi aktivitami, čoho sa ideme zúčastniť, ako sa toho neideme zúčastniť, je pre mňa vlastne veľké poznanie o tom, že demokratickými procesmi rozhodnutia trvajú strašne dlho a vyžadujú nastavenie, že nie každý bude 100% spokojný, že niekto musí prijať, že sa v niečom umenšil, má to ale väčší zmysel pre nejaký celok. A to nás vlastne paradoxne môže spojiť, pretože vieme to akoby nejakým spôsobom zrešpektovať. Takže pre mňa je to nejaké veľké poznanie o tom, čo znamená akoby naozaj žiť demokraciu, aké to nie je vlastne ľahké. Že keď to nevieme v malom, tak si nerobme akoby naivné predstavy, že to dokážeme vo veľkom. Lebo to znamená strašne veľa rešpektu a aj seba zapierania v nejakých veciach. Lebo viem, že aby som prišiel k nejakému bodu stretnutia, niečo musím umenšiť, že nemôžem byť iba vo vymedzení na jednej alebo na druhej strane, že to nie je možné. Že som zažila tak nádherné spojenie súboru v takýchto ako keby hodnotových veciach, že to bolo pre mňa vlastne zážitkom vidieť, keď sa dokážu postaviť za hodnoty, za ľudskosť, za iných kolegov, sú ochotní ísť, urobiť, priniesť, doniesť, že to otvára kreatívu. Vnímam, že to učí aj tú generáciu, ktorá nastupuje, 25 plus 30, že sa vlastne musia k nejakým veciam postaviť a že ich to ako keby pripravuje na to, aby sa stávali aktívnou súčasťou občianskej spoločnosti. Že si vlastne uvedomujem, že tá generácia, ktorá pre nás akoby slobodu doslova vybojovala v 89., je stále pre nás nejaký referenčný bod, že aj v čase takejto krízy sa obraciame na nich, že a pán Huba a pani Vášariová, a nemohli by ste vy ísť teda na to námestie, že sú to ako keby posledné autority, ktoré nám zostali, pretože majú nejaký čistý štít a že pre nás je predsa dôležité budovať aj povedomie toho, že ale to už sú títo 50-tnici, ktorí na sebe majú niesť tú ťaž a musia mať akoby pre spoločnosť tú váhu. Tá sa dosahuje svojou tvorbou, svojim nejakým morálnym kompasom, hodnotovým nastavením a presne tým, ako fungujú v čase takýchto kríz. No a prosím tě, tak teda v návaznosti na to, co teď si říkala, tak jeden z těch černých scénářů, a ne úplně vyloučených rozhodně, je, že my po volbách v říjnu budeme třeba v podobné situaci, kdy také budeme řešit to, co ty v tom jednom článku výborně popisuješ, že tolik nejde o cenzuru jako takovou, ale o tu autocenzuru. Zkrátka, že to možná třeba taky dojde k vyměňování prostě lidí a tak dále. Tak díky této zkušenosti, tak co bys třeba nám doporučila, na co hnedka na začátku jako myslet? Ak to ešte ľudia stíhajú, urobiť tie zákony takými, aby niektoré procesy naozaj stransparentňovali a znáročňovali. Jo. A že sa na to vlastne vopred... Áno, jasný, takže že nastaviť si tieto procesy, zároveň ako keby rozmýšľať o tom, čo je akoby sila tej inštitúcie, v čom je a ako si ona môže udržať znútra ako keby svoj étos a svoje nastavenie, že sa vlastne nie je dôvod báť. Ale tu je presne ten rozdiel. Môže sa človek možno nebať v Prahe a nebať v Bratislave, že keď by prišla nutnosť, že ho vyhodia alebo že bude musieť odísť, že vie si nájsť prácu. Toto nie je možnosť pre mnoho ľudí z kultúrneho sektora vo zvyšku Slovenska. A byť natoľko plný pochopenia pre našich kolegov, aby sa stávali aj oni v tomto partneri a nie akoby osočení a vylúčení, že to sú tí všetci sú kolaboranti. Asi nám to úplne nepomôže.
Že asi aj na toto dávať pozor. Spoliehať sa na to, že divadlo to je kreatíva a že v čase takéhoto tlaku to otvorí bezbrehé možnosti kreatívy. Poznanie je, že divadlo je vlastne živé, deje sa tam, vtedy na tom javisku a kým tam nepríde nejaký regulérny cenzor, ktorý zastaví predstavenie z tých 450, ktoré máme do roka, tak vlastne nemá šancu zachytiť, čo sa vlastne hovorí 600 ľuďom v sále. Že ten divák je náš partner, pretože aj on potrebuje nejakú mieru ako keby uvoľnenia a že my mu vlastne dávame možnosť tam, kde on nemá šancu byť nahlas, byť proste ten aktívny občan, tak návštevou inscenácií s nejakými témami, ktoré sú dôležité pre nás, preňho, mu vlastne aj my dávame šancu vysloviť ten svoj hlas. Tým, že sa postaví, tým, že môže zareagovať, tým, že sa môže rozrehotať uvoľňujúcim smiechom. Že stále bude platiť, že výsmech moci je to, čo je vlastne najviac dráždivé. Lebo vtedy sme my slobodní a keď sa moc ozve, tak sa asi cíti dotknutá. Takže je to o nej a nie o nás. Že nás to môže naozaj ako keby popnúť v tvorivosti. Aké typy textov, akých titulov, kedy je čas vlastne byť akože plnej sile politického divadla, kedy je vlastne dôležité sa možno vracať k sebe a ísť do nejakého úniku. Teraz je na to modné slovo, som pochopila, eskapizmus, že? Áno. A že vlastne, čo to má pre nás znamenať, že či vlastne ideme tou cestou ako keby normalizácie, že ideme do pekných pastelových tónov, nonšalantných proste zábav A všichni trošku na chatičky. Áno, a že vlastne len preto, aby sme nemysleli na politiku, lebo jej máme veľa v živote, že akým spôsobom vlastne ten únik a ten iný druh výdychu, nie len toho zdieľajúceho, ale takého, že na chvíľu od toho treba poodstúpiť, dokážeme vlastne vytvoriť pre seba, pre ľudí, ktorí pracujú v tých inštitúciách alebo v tej nezávislej sfére a zároveň aj pre toho nášho príjimateľa diváka. Ale neviem, či je to veľa konkrétnych rád, hej. A vedieť, akože byť v dialógu, byť v prepojení, mať vždy šancu byť informovaný, čo sa kde deje, ktoré veci sa dejú na lokálnej úrovni, ktoré sa dejú na tej ako keby celoštátnej úrovni, až vedieť sa vlastne v tom ako keby zorientovať a neísť do pozície, že jsme si všetci nepriatelia. To je rozhodně velmi konkrétní. Moc děkuju. Poslední otázka, Miriam, je pro všechny hosty stejná. Je taková, jak zní název tohoto podcastu. To znamená, kam jdeš? V tom nejširším slova smyslu, kam směřuješ? Smerujem k hľadaniu toho, že čo má byť akoby potom tá cesta, čo mám robiť ja ako človek vo svojom živote, keby to náhodou nebolo divadlo, že čím vlastne dokážem naplniť svoj život a ako túto celú skúsenosť pretaviť do niečoho a že čo by to malo byť, čo by to vlastne mohlo byť. Tak ja idem trochu nájsť seba, hej, aby som to tak dala na zem. Že veľmi konkrétne, že si nejak zavnímať ten svoj život, lebo budem mať 40, tak aby som to dala do kontextu. Takže nejak si to asi potrebujem zrovnať, čo mám, čo by som mohla mať, čo by som chcela mať a čo ma ešte vlastne zaujíma. Skvělý. Tak to mě hodně zajímá se s tebou třeba za 5 let, třeba i tady v Hronově potkat u dalšího dílu podcastu, tak to se tě zeptám. Ak ma pozve Tereska. Jo, Teresko, prosím tě. Moc ti, Miriam, děkuju za rozhovor. Ďakujem, že som tu mohla byť. Ďakujem veľmi pekne. Děkuju. Nebylo to 10 000 kroků teda, ale aspoň trošku jsme přispěli. Podľa mňa 4 tam je. Dobře. Ahoj. Ahoj.